Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Začíname novú podsériu, kde sa budeme venovať programovaniu v JavaScripte v ES6 na stránke CodeFights. CodeFights je najzábavnejší spôsob, ako uplatniť svoje programátorské schopnosti v praxi. V komunite je vyše 500 000 užívateľov. Budeme pracovať v arkadovom mode, začneme s ľahkými problémmi, stále budeme postupovať ďalej a ďalej, čím sa nám budú otvárať nové svety. Budeme súťažiť s ostatnými užívateľmi. Ako som už povedal, vyberieme si jazyk JavaScript ES6. Po registrácii sa prihlásime. Vyberieme si tu JavaScript ES6. Mohli by sme súťažiť s užívateľmi, ktorí navštevovali rovnakú univerzitu ako my. Mohli by sme súťažiť s členmi našej spoločnosti. Našou úlohou je precvičiť si svoje programátorské schopnosti. Musíme vyriešiť sériu úloh, aby sme odomkli nové levely a lokácie. Sme v intre, naša cesta začína. Našou prvou úlohou bude sčítanie. Máme tu našu prvú úlohu, budeme používať editor, ktorý vidíme tu, na písanie nášho kódu, ktorý vyrieši výzvu. Tú výzvu vidíme tu. Kliknutím na toto modré tlačítko spustíme testy, aby sme si overili, či náš kód rieši úlohu tak, ako treba. A keď tú úlohu vyriešime, tak klikneme na tlačidlo odoslať. Prvou úlohou je napísať funkciu, ktorá vráti súčet dvoch čísel. Takže máme funkciu s dvomi parametrami a keď tieto parametry budú 1 a 2, tak výsledok bude 3. Tu máme obmedzenia pre vstup-výstup. Tak tú funkciu tu už máme napísanú. Funkcia vracia hodnotu pomocou príkazu return. No a vrátime teda súčet tých parametrov. Parameter 1 plus parameter 2. Spustíme testy a vidíme, že tu máme dva verejné testy a tretí test je neverejný. Keď si pozrieme ten prvý test, 1 plus 2 je 3. Tu je očakávaný výsledok, náš výsledok. Pozrieme si test 2. 0 plus 1000 je 1000. Opäť to dopadlo tak, ako sme chceli. Tu máme riešenia od iných užívateľov, ale k ním sa dostaneme až tedy, keď odošleme naše riešenie. Získali sme 300 bodov skúsenosti. Máme dokopy 800. Začínali sme s 500. No a teraz vidíme tú tabuľku. Sme na mieste 73 995. Tu vidíme, aké jazyky používali riešitelia. Keď klikneme sem, tak vidíme, že použil tento riešiteľ úplne rovnaké riešenie ako my. Tu je tiež to isté, len o riadok dlhšie, pretože bola použitá aj premenná výstup. Až potom tam bola vrátená. Mohli by sme to prepísať, aby to fungovalo pomocou funkcie šípkovej, čo je novinka v ES6. To by vyzeralo takto. Vytvoríme si konštantu menom pridaj a tá konštanta sa bude rovnať
Funkcia bude brať dva parametre. Môžeme odstrániť množinové zátvorky a return. Return je defaultný a tu sa používa tá šípka. Takto by vyzeralo naše riešenie v ES6. Spustíme testy a vidíme, že to opäť vyšlo. Môžeme odoslať. Samozrejme, už sa nám body nezvyšujú. Môžeme aj vyzvať niektorých užívateľov na súboj v programovaní. Môžeme si užívateľov pridávať ako kodovacích priateľov. Tu vidíme, skadiaľ ten užívateľ je a aký jazyk používa. My tu máme Slovensko, JavaScript a sme zatiaľ rekrútom úrovne 1. Pozrieme si ešte na prvé miesto. Na prvom mieste je užívateľ zo Spojených štátov. Tu je jeho hodnosť. Len to je poradie podľa hlasov, ktoré boli pridané k tomu riešeniu. Tak pozrieme, riešenie JavaScriptové so 7 hlasmi. Toto riešenie využíva ternárny operátor. Najskôr zisťuje, či platí, že prvý a druhý parameter je väčší alebo rovný ako minus 100 a menší alebo rovný ako 1000. Ak je to pravda, tak tieto parametre sčíta, inak vráti nal. Tieto čísla minus 100 a 1000 pochádzajú stadialto. A stadialto. Sú to obmedzenia pre vstupný parameter 1 a vstupný parameter 2.